A ja dnes sama. Čakáš. Ty si prišla, ty si to stihla. Stihla som Výborne. Tak ahojte. Ahojte. Hneď nám bude veselšie. Určite. Ja sa smejem od rána. Dobre, dnes sme si pre vás pripravili, že si urobíme malé autobusíky, také tie Volkswageny. Presne také. Toto neviem, či nie je reklama. Ale nevadí, nie? U nás to nevadí. Že ste nič nevideli. My to rýchlo zamaskujeme, takže ideme na to. Dobre. Dobre. Najprv si natrieme celý ten základ základnou farbou. Toto môže zostať, to bude vzadu. Otočíme. Dobre. Čiže smelo, hej, natrieť. Môžeš kľudne tak, že budú aj fľaky. Lebo to je len základná farba, hej? Lepšie? Pani z hygieny. Sme nejako veľmi blízko, že? Čo? Aj blízko. A tým pádom sme mali veľmi malé zorné pole. A zrazu nás nebolo vidieť. Áno, ale počkaj, toto mi nejako padá, či čo? Čo? Počkať. Doteraz to fungovalo a zrazu sa to rozpadá? Nie, už je to dobré. Takto si to predstavovala? Výborne. Aspoň niečo mi ide. Zatierať viem. Ale len plechovky. Keď doma malujeme, nie? Nikdy to nestojí za to, keď držím štetku v ruke ja. A tú veľkú štetku to už vôbec nie. To je ťažké ináč. Na naše maličké ručičky. Presne. Môžem si omočiť. Nech sa ti páči. A už tu máme nejakú príš. Ďalšia hviezda. A to sa to skade zobralo? Neviem. A prečo vidno mňa a nie tvoje ruky? Zase si to zle nastavila. Dneska máme takú džemovačku pesničky. Taká, už sa nám viacej zvianočnieva, takže už také odrhovačky. Takto si sa rozhodla. Takto. Dobre, čiže takto to úplne stačí. Ja to už základnou farbou. Skoro. Máš čas vôbec to Nemám. Nie? Nie, lebo to rýchlo schne a potom sa mi na tom robia čmuhy. To nevadí, vravím ti, toto vôbec nevadí, keď budú čmuhy, to je len základná farba, na to ešte pôjde normálna akrylka. To je len taká, ona sa používa vlastne na sklo, na takéto plechy tenké, hladké, plasty hladké, aby držala tá ďalšia farba potom na tom lepšie. Urobí len takú tú lepkavú vrstvu. Prečo som si nedala nejakú zásterku, aby som sa nedofrckala? Prečo tento krásny fialový svetrík? Nový? Áno. Zimný. Dovolila som si Výborne. kúpiť. Dostala som výplatu. Tak si dovolila kúpiť. Dovolila. Dobre. Presne. Môžem do vody? Áno. Toto schne veľmi rýchlo, takže zatiaľ nám, čo si povieme. Povedz, kde si bola do rána. Či nie, nepovedz. Takéto veci sa nehovorí. Smeje sa na mňa, lebo som sa preberala veľmi dlho. Zývala som, vyzerala som, ako keby sa mi naozaj že nechcelo. Bože, aké? Strašné. Nechcelo sa mi. Veď som aj písala, že či už má čas. Napísala, že má, no tak keď som sa rozsľúbila. Vaša. Videla som inak v kinosále, či kde to bolo pred nejakým časom, že bude aj Perimbaba 2. Áno, videla som. Ja ani jednotku nemusím vôbec ináč. Ja milujem jednotku, pardon. Milujem ju, ale na dvojku sa asi neteším. No uvidíš, aké to bude, vieš. Ale prepáčte, tie druhé časti ale to Jakubisko, no hej, niektoré sú také, že úplne na silu urobené. To Jakubisko napísal? Áno, aj natočil. Stihol aj túto, hej. Stihol je natočiť ešte, hej. Dobre, ešte trošku.
Som odložila, že ho nebudeme potrebovať, vieš? Chceš si fúknuť? Nie, ale môžeš ty mne. Nie. Aby som sa prebrala. Je, tak. Ja som si dala, moje už. ja som dala hrubú som myslela, vrstvu. že moje už a už tu máme aj otlačky prstov. Teda. Dobre, daktyloskopia. Áno, nech sa páči. No, ja som si mohla zastierať. Alebo košelu nejakú ti dám. Ale Vieš, čo teraz mi? si taká krásna. Daj mi tú pláštenku, čo majú deti. Takú nemám. Škoda. Ešte takú normálnu fiertuchu do kuchyni by som tu Ja si niekde totiž čo našla. nikdy dopredu mi nenapíše harmonogram, že čo ideme robiť. Tak ja vždy sa to je nemôžem prekvapko. podľa toho obliecť. Až takto? No, hviezda proste musí mať čatník. Nemôžem jej povedať, čo mi napadlo. Ale môžeme si zástierku urobiť na budúce z niečoho. Vidíš, to je skvelý nápad. Vianočnú. Vianočná, s nejakými meďovníkmi. Takými Takže živými, vieš, čo že si sa máš- budete obtrávať a vyžúvať všetko. Aj teba zjem, aj teba Áno. teraz. A teba odriznem len nohu, takže to nedáš dolu. Ty mi už neújdeš. Áno. A ty nemudruj, tebe hlavu odriznem. Jaká si zákerná pred Vianocami. Vy nedávate tak brumíkov alebo perničky, že im poobrízate všetko Presne, dookola. aj bateličkom. Tak čo sa tu teraz na čo hráme? Že si to tak jeme, aj keksiky rozbalujeme a vylizujeme tu. Robíš to? No, samozrejme. Je, lebo na mňa sa tvárili, ako že som divná v rodine. A ešte aj tie deti to učíš. Neter presne takisto začala jesť keksiky ako ja. Prečo Vás si- keby som zavrela jednu do jednej miestnosti, druhú do druhej, tak presne to isté budete robiť, vieš? Ale tak si to vychutnáš. Samozrejme. Tak, presne. Moje je suché, neviem ako ty. Povedala si, že tam môže toto zostať a ty už to tam nemáš. Vieš čo, ja som to tak, ako som to držala týmto, tak sa mi to ulomilo. To je zavádzajúce prostredie. No rozprávaj. Čo ideme robiť ďalej? Ďalej ideme si zobrať túto bielu a červenú. Poď. Akrylová farba. Presne. Aj tu za tým môžeš to zobrať. A tá veľká je biela. Presne, výborne. No, výborne. No. Teraz správme to, že... Napíme sa čajku. Napíme sa. Nalejme si čistého čaju, teda z čaju s citrónom, to je zase reklama, čaju s citrónom a medom, po niektorý. Danka len citrón zasa. Prepačte, napíšte kľudne dolu do odkazu, že keď som trošku trapná. Mne to nevadí. Ja prestanem na budúce robiť tieto veci. Alebo ju pridám. Nepredstávaj. Dobre, ja som si už hrkla toho čaju. Nie ešte. Nie? Si autom. Tu si budeme močiť, hej? A natrieme to najprv celé zase bielou. A máme handričku na utretie? No, aj tam hore. Aha, pozri, aký veľký rolka. Výborne. Každá dostaneme svoju? Nie, to máme na ďalšiu. Jaj. A ja si ušetrím na celý čas. Dobre, poďme na to. Šetríme. Ja som mala tenší či hrubší? Či širší? Ja som Tebe mala nechám vyšší. širší. Vyšší? Tak si Dlhší ho vezmem mi ja. nechala. Ten je širší. Myslíš, že budem rýchlejšie? Ja vidím do duše aj do hlavy, ale netriafa sa. No a ja by si sa nenarobila až tak, som si myslela, vieš? Každý si vieme všetko odôvodniť, samozrejme. Dlho mi to trvá. Vôbec nie. Ako môžeš ušetriť, keď už teraz ho mám A mokrý? prečo si to tak zhužvala? Pozri sa. No, to sa to premočilo, si mi ten A ty veľký si nechala. neobtrela? Áno, obtrela, pozri, ako to dopadlo, všade je voda. Ako keby som riady umývala. Ja to nepoznám. Nie. Kája nepoznáš. Kája poznám, ale túto jeho pesničku nie. Ja nemám toto CD doma. Nie. Nie. No veď ja ho už mám skoro úplne, že zodraté. Ozaj, keď pečieš medovníky alebo koláče, tak si púšťaš koledy? Nepečiem medovníky. Tak štedrák. Ja štedrák pečiem mamina. Všetko pečivovina. Ty nepečieš nič na Vianoce? Ja som piekavala.
Máme slovo. Krásne si vymyslela, áno. Prepačte, dámy, ktoré milujete slovenčinu. Trepem hlúposti občas. Nie si ako Janko Lehocký, ten si tak vymýšľa svoje slova, tak aj ty máš pieka veľa. Keď som pravidelne piekla, som mala dieťa ešte malé a malo rado sladké, tak som robila niektoré koláčiky. A to všetko bolo rýchlo. A také lepené, či suché také? Ja som väčšinou také plnkové robila, ja som také mala rada. Pred chvíľou sa tváril, že kvôli dieťaťu. On ľúbil to, čo ja v podstate. No, veď jasné, iné si mu neukázala, tak ako mohol ľúbiť. Ostatné robili iné, teda staré mami ďalšie. Áno. Takže ja som toho veľa nie, lebo u nás sa to vždy, takže matky, staré matky napečú a potom sa to roznosí po celej rodine. Takže ja som tak jeden, maximálne 2 upiekla a aj tie som potom dojedala po Vianociach sama. Takže už nepečiem toľko, lebo naozaj mi to netreba. A že by som nezjedla, zjem! Ale potom 2 mesiace sa musím zdravo stravovať. No sa netváruj, ty sa zdravo stravuješ. Teraz už je to iné. Všetko. Túto poznám. Áno? Áno, túto si aj spievam. Toto neviem, prečo mi to zostalo a nejde mi to zatrieť. To môže byť, že to je ešte z tej spodnej sa tam strelo alebo niečo. Nevadí, tam urobíme ten... Vidíš, aj toto sme si mali natrieť a to sme si aj tou základnou nenatreli. Teraz ma napadlo. Ak máš rád. Nie? Aj tak to tam vidno? Tak môže byť, že masné alebo niečo tam bolo, vieš? Lebo som ich ja neumývala, iba som ich schytila. Tak už len takto vychádza. Tak to je príprava toto. Že? Úplne nezodpovedná. A Danka má dneska krásny účes. Ak by ste si nevšimli, tak si všimnite. Krásny. Neviem, či to bude vidieť. Vidieť, krásne to je. To nie je mojimi rukami. To bolo profesionálne. Ale krásne to nosíš. Áno. Ďakujem. A toto muselo kvákať riadne, nie? Keď začínala. Jemná bola? Už som sa troška zabudla. Už teraz zase môžem robiť, že daktyloskopia, pozri. Ja som si to... je to najlepšie. Čo do mňa ďugáš? Jej bolo smutno, že ona nemá kas. No, dobre. Môžem do vody? Môžeš, no. Len ešte to budeme tiež natierať tou bielou, ale nevadí, kľudne to tam môže. Ale nechaj ho kľudne tam, kým to zaschne zasa. Čo som chcela povedať? Neviem. Rozprávaj. Ja tancujem. Robíš mi kšový, hej? Áno. Nevidno ťa síce, ale... Nevadí, oni vedia, že... A neviem, či tieto videá budú len o mňa, alebo ako si to predstavovala. Áno. Mňa poznajú pravidelne a ty si tu tá, ona je tá... Ona, zase tá ona. nová. Ja som tu tá ona, čo nie, sa sem prišla ona ukázať. Určite... Ježiš, no áno, presne. Presne takto sme to chceli. Áno, samozrejme, ako inak. Že keď herečka nemá čo robiť, tak sa keď takto... sa pomýlie, pravdu povie. Takto sa botrie. Keby vás zaujímalo, čo robia herci, keď teda nehrajú, tak oni stále hrajú. Všade sa pichnú, kde je miesto. Zasvieti červené svetielko, tak hneď idú. Jaj, bože. Takže pri autobusoch, keď vidíte niekoho bláznieť na červené svetielko, to je nejaký herec, skrytý herec. Lebo svieti červená. No, nevystupujte, nie? Ja toto si myslela, že stop. Áno. Ja, že oné, že... Pozor, dveře sa zavírají, nevystupovať. A ideme. Na semafóroch sa mi to ešte nestalo, vidíš to? Presne, to som myslela. A to on chudák herec len hľada, že kde sa rýchlo zachytí, vieš, tej tyčky. A ty si myslela, že hrá. Mala som jej čo povedať.
Ja už vidím. Aj, bože. A dneska si riadne vtipná. To za to, že som to teraz spala, vieš. Aha. Ponúkla mi bebe dobré ráno. Presne. Ale odmietla som. To je sladké, ja nechcem. Áno. Ja mám dosť energie aj bez toho. Neverila. A teraz nemá slov? Nie, lebo si ťa predstavujem, ako si sa rozprávala, takto sa so mnou rozprávala pred chvíľou, že oči hovorili. No, to ako ryba. Áno, hoď má, Pekne z profilu si bola. Pekne si bola. Áno, pekne som bola. Ako kapor? Do pani? Úplne. Ako naše prekolky. To sme si nenacvičovali toto. My nič si nenacvičujeme. Nie, my proste zapneme a ideme. A to nevidno určite. Jasné, že nie. Naozaj som veľmi zvedavá, koľko budeš mať pod tým lajkov a sledovateľov. Pod týmto videom určite najviac. Hej? Škoda, že najbláznivejšie. No ale to nikto nebude vedieť dopredu. Áno. Sme tu 16 minút prekecali ešte len. Ale kde, veď už máme dvakrát natretú plechovku. Akože chceš povedať, že to je veľa roboty? Nie. No vidíš, o tom som pravila ja. Tie svetlá nehrejú, nebo si donesieme nejaké... Hrejú. Tak prečo to neschne? Lebo nefučia, ale hrejú. Či si myslíš, že teplom ti one? Idem zobrať? Tak zatiaľ ich tu pozabáva. Nie, tu seď. Veď ale tuto, aha, len tam je káblik. Tuto ľa, nie, fúkaj. Ale toto by sme mohli takto akože na túto stranu postaviť. Aha. Takto na toto. A zatiaľ si niečo iné. Či chceme toto dokončiť? Najprv jedno? Nebudeme to miešať? Áno, potom ako napíšeme, že čo sme robili, vieš? Takže ty už prezrádzaš, že bude aj ďalší. No áno, lebo však ako zafarbenú plechovku, nech z nej vyrobíte čokoľvek pred Vianocami. Bude to krásne. Či nie to si chcel? U Mirky nedáte len tak hocikám, som chcela povedať, že vždy to má nejakú genézu, že to niekde pokračuje. Presne. No, tak to som tým chcela povedať. Neviem, čo mám ja teraz. Sa tu smeje na mňa ako... A ja sa snažím tak múdro hovoriť. Ale múdro si hovorila veľmi. Chválim ťa tu a... A čo to one? A idem ozaj toto. Skúsim to tak postaviť, ako si chcela teda. A možno prejdem aj tak výborne. Prejdem už určite. Daj si zatiaľ čaj. Kolembať. Glide, Ježišku, miláčku, fúkať penom. Ja ťa budem ofúkovať. Tak už sme dofúkali. Áno. Teraz si predkreslíme vlastne ten motív. Na moju, nie na tvoju. Ja, pardon. Ty to vieš z pamäti. Počkaj. Myslíš, že viem? Určite. Chcem dosiahnuť ten, taký, ak si pamätáte, niektorí také naše ročníky, že taký Volkswagen. Áno, Volkswagen. Toto som chcela, aby si povedala, lebo sme už veľa kecali. Tak, aby vedeli, že čo vlastne ideme ešte znovu zopakujeme vyrobiť. Čiže takýto nejaký tvar. Taký starý autobusík, taký pekný retro. Taký mini busík. Áno, to sa teraz nosí, že retro. Takto. A tu dáme, že čelné sklo, hej? Takto nejako. Aj tie bočné tam dáš? Môžeme aj tie. Predkreslenie aj tie. Lebo... Môžeš tie potom poza tú čiaru, hej? One kresliť, keby. Aby tá čiara bola akože vo vnútri v tom zafarbená? Hej. No, dobre. Dobre, a sem dáme len také malé okienka. A tam to bolo také oblé, že? Tie tvary. Myslím si, že asi, keď spravíš, tak také bude. Ono je to také oválne, hej, tak asi zrejme ich treba, aby boli také spraviť. Jaj, a ináč, a vy nevidíte, to ja si tu kreslím. Budete vidieť konečný. Hej, tiež si myslím. Asi, hej, lebo toto je aj tak ceruskou, takže zrejme by to ani nebolo celkom tak dobre vidieť. Lebo tak len tak jemnočko robíš. Ja to potom zvrtnem. Tam to je úplne iné. Sa to blbo na to kreslí tým, že je to oné, oblé. Z obidvoch strán pravíš? Čiže takto, hej. Toto bude predok a tuto potom bok. Hej, že okienka, aby obyvatelia teda vedeli, videli toto presne. Obyvatelia. Dobre.
Čiže takto niekde. Jeden. Takto si to vidíš? Urobíme 2 a 3. Tieto sú väčšie. Hej? Ale nevadí. Z jednej strany pôjde viac slniečka, z druhej menej. To nič. Po prípade ešte ich upravím tam tie druhostranné, lebo teraz sa mi to lepšie tým, že som si to položila. Tak. Aha, aj úplne inde. Aj úplne inde sú chudiatka. A to nevadí, lebo z jednej strany to bude otočené, takže do priestoru. Ako povieš? Dobre si myslím. A ideme na moju. Výborne. A môžeš si vybrať teda tú červenú, ktorú chceš. Ktorú to chceš natrieť. Mám ako kozmickú loď, to mám. Veľmi je to zlé? To je žiadna symetria, to sa čudujem, lebo však ako Mirka miluje symetriu. A veď toto. A toto spravila tak, ako keby som to ja bola kreslila. Bože, táto je dobré, toto je zlé. To položím. 1. 2. Lepšie, že? Takto. Či nie? Lepšie krivo? Určite lepšie. Ja to potom zatriem. To, čo je mimo čiaru. Áno, áno. Ešte dá s bielou, no dúfam, že to prekryje, lebo ceruska, vieš, tým, že je masná tá tuha. Keď tak ju zgumujeme. Zgumujeme ťa. A ideš touto tmavou, alebo tou peknou červenou? Zase zlé? Ešte horšie som to spravila. Fakt? A čo som už slepá, či čo? Ukáž. No teraz sa mi ona smeje naspäť. Ale už rozumiem. Ale nie, dobre to je. Taká. Prepáčte, trošku som sa vyvetrala. Idem maľovať. Maľuj. Môžem aj väčším štecom. Ešte väčším? No, menším som chcela povedať. Prepáč, menším, ale toto je veľké na mňa. Aha, no jasné, donesiem. Chceš, aby boli rovnaké? Obidva? Vieš čo, môžeme, Lusiky? hej, No tak spravíme rovnaké. Ale môžeme urobiť kľudne tou. Počkaj, zoberiem takto, a ktorý sa ti bude páčiť. Môžeme kľudne tou a týmto to vytieňujeme. Vieš? Ešte tieňovať budeme. Tak už si hrkla, hej, aj ty. Dobre, ja si zatiaľ nakreslím, kým ich ty budeš zabávať. Nech mám krajšiu ako ty. Sice ty povieš, že som ti ja nakreslila. Počkaj, stred. Hoď, čo si vymyslí. A hoď, čo na mňa povie. A ja taká slušná, milá, zodpovedná. Presne. Nenahraditeľná. Áno. Ja si tu prihrievam polievačku, čo? Ale prečo by som sa nepochválila? Presne. Keď ma nemá kto. Som chcela povedať, že keď ťa nikto nepochváli, sama sa musíš. Ja to poznám. No pozri, ako si to ja teraz spravím, že? No presne, teraz. To je jej plechovka, tak no, zrazu bude aj symetrická. Začni na moju, si povedala. No toto neviem. Ukáž, ja to zvyknem zubami. Mne sa nehnusí. To nejde o to, či sa ti hnusí, ale koľko tvoje zuby znesú. Dosť. Aha. Ešte nikdy neurobili, že by nie. Máš krokodílie? Aha. Počkaj, toto by sme mohli dať takto, keď už si to takto zobsula. A môžeš si do tohto namočiť a maľovať, hej? I neplechovku. Neplechovku. Dobrá. A prosím ťa, dáš mi štetec, ktorým to mám robiť? Ja som ti dala, že aby si vybrala. Ja si mám vybrať. Na ten som sa dívala. No vidíš? Ale sa ti nepáči? Ešte menší by si potrebovala? Páči lebo mám ešte také kultúrne, akože moje štece, toto sú také erárne. Čiže mám robiť okienka červené, áno? Okienka červené? To ako budú akože rám červený. Či čo ide kresliť tou červenou? Červenou by si mala toto. A ešte čo? A môžeš kľudne toto potiahnuť takto. A tie okienka dáme buď modrou, alebo čiernou. To len pásik tam chceš takýto? Toto celý ten spodok bude červený. Aha. Aspoň si tak to ja tak myslím. Dobre, však veď... Ja si len tú čierku robím. No, to bude tesne pod oknom. No, vidíš.
Tak A tu urob na aj nie. tam, tesne A tu na pod nie. oknom. No tak urob tak, že že to potiahneš Ona si presne do myslí, toho. že ja to... Ja viem, že ty to... Nie, že si myslím. Len spomínek. Som nechcela. Ja som to preto dala na toto, lebo presne toto sa stáva, vieš? Deťom, keď malujú. Nie len deťom, lebo on sa ti tak fajne pricucne ten štetec na to. Takže A už spodok potom je červený, hej? Chceme vysielanie. Či one mať tieto Pozitívne sledovania. ohlasy. Áno, presne sledovania. Až mi vypadlo slovíčko. Tým si chcela povedať čo? Že kvílim? Yeah. Ja som si nedovolila. A dýchaj pri tom, hej? To bolo zo strachu. Lebo... Nie, normálne, relaxuj pri tom, nemaj stresy. Už keď zvládneš toto ináč, tak aj to domáce plátno, že? Už začneš maľovať. Nie? Už budeš taká ostrieľaná. Nie? Toto ja nejdem komentovať. Prečo? Si tu niekto zo mňa uťahuje. To myslím, že ale teraz, že úplne smrteľne vážne. Kto by tebe toto veril? Všetci. Toto. Teraz si mala zase chvíľku hlas ako Zuzka Kronerová. Ju milujem, takže beriem to ako kompliment. To bol kompliment. Ďakujem. Ja si to pamätám, raz keď si prišla ku mňa, som ti to povedala, tak si mi toto presne povedala. Si bola po chorobe nejako, mala si taký zachriepnutý hlas. A ja, že je. Môže byť. Teraz vidíš, keď povieš takým hrubším, môže byť. Takže robí dublerku v dubbingu Zuzke Kronerovej. Ale nie. To keď po vás niekto chce, aby ste v divadle hrali 80-ročnú, tak s tým niečo musíte spraviť. Už si hrala aj takú starú tetu? Však v Čepci. Aha, vidíš, ja som nevidela ten čepiec. Už si povedala niekoľkokrát. Áno, ale ešte stále som si to s tým nič nenapravila. neurobila. Presne. Kamarátka. No kamarátka, že pozvanie Mirka, v Čepci hrám, poď pozrieť, aby si povedala, že že čo? Toto nebudem komentovať. Nemá slova. No nestíham ísť na všetky predstavenia zatiaľ. Mirka, fakt toto nebude symetrické nikdy. Ukáž. Bude, neboj. To je Toto? prvý náter, áno. Prvý náter. Ukáž. V pohode, no keď natrieš ešte toto... Ja ani srdiečko neviem urobiť rovnaké. Vieš, ono sa ti zdá, ale tuto keď prejdeš cez tú hranicu, tak to úplne ináč ukáže ako takto. No, keď prejdeš cez hranicu, vždy je všetko iné. No. To mi ide, socialistické deti by sme ti vedeli o tom porozprávať, že? Alebo im. Ja som socialistická dieťa. Veď aj ja. Dokonca Husákové. Si ma predbehla. Že už aj myšlienky máme rovnaké? Neviem. Odkukuješ? Pozerám, že... A ináč ja pozerám, že oni nevidia nič. Sa dívajú na nás. Aspoň, že múdro hovoríme. Chceš mať sledovanosť. No, veď toto. Ešte, že Paľko Hamel spieva pekne. Zakázala mne tak. Nie, spievaj kľudne. Ja som ti nezakázala. No, tu už môžeš potom dýchať normálne. Mne nevadí Romúčia rozpráviť. Danka. Ticho.
Vyrušuješ ma. Počujem vlastný dých. Aj ten ťa ruší? Aj ten ma ruší. Pri rovnej čiare. No vidíš, že je to vlnovka zasa. No. Ďalej pekná vlnovka. Pravda, že? A potom keď... Joj, ešte aj menovku dá pod takýto výstavy na obdiv. Že toto robila ona. Áno, áno. To Aby bude sa mať všetci akú hodnotu a ešte to vydražím. Áno, aby sa všetci mohli smiať, že... Určite to vydražím, že ako to má hodnotu umeleckú. Minule som robila o tebe príspevok a som sa dozvedela, že si ty v roku 2011 získala nejakú super cenu. Ja už si to nepamätám. Fakt? Ale neviem za čo, nebolo to tam dobre napísané, že hlavné predstaviteľky aj s Jankou. Aha, to bolo to s Jankou. Aha, to sme dostali za plač. Sme robili s jednou poľskou režisérkou. 4 sme tam boli. A s Jankou sme to získali. My sme boli ako jedna osoba, ako alter ego. Aha. Hej. Fúha. A to bolo ťažké predstavenie, nie? No, to bolo. Tu som mala vtedy také obdobie, že som sa tak vžila do tej... Zžila si sa s postavou, hej? To je jedna vec, ale chcela som povedať, že niekedy sa stáva, že vlastne tie veci, tak ako sa ti v živote nikdy nič nedieje náhodou, tak ono to v podstate aj v tejto našej práci tak funguje, že tie role, ktoré k tebe prídu, tak ti samozrejme niečo prinesú, alebo niečo aj riešia v tebe. Ak teda si natoľko citlivá, že to zavnímaš, že je to aj o tebe, nie je to náhoda, že si dostala takú postavu. Tak to bolo presne také, že ja som natoľko mala tie stavy svoje také, aké boli, že sa mi na jednej skúške vykrutilo koleno. Jau. A potom som si samozrejme v tých psychosomatických a takýchto veciach hľadala. Aha, že čo to bolo? Áno, no tak aj to presne sedelo, lebo to koleno presne súviselo s tými vecami, s ktorými mali, a musím priznať, že mi pol roka trvalo, kým som sa z toho dostala, že som mohla skackať na jednej nohe zase. Ako bolo to naozaj veľmi, veľmi ťažké. Nielen samozrejme to moje obdobie vtedy, ale predstavenie. Ale krásne. Zase akože spravili sme ho tak, že téma bola ťažká, ale nebolo to také, že teraz všetci odtiaľ odchádzali a nedívali sa na to. Že urevaný. Hej, boli tam aj také veci, ale teda bolo to aj do plaču trošku, ale bolo správne, takže sa naozaj páčilo. Hralo sa v štúdiu, že v podstate... Také komornejšie. Áno, áno. A to tomu veľmi aj pomohlo. To bolo na schvál, však samozrejme vybrať toto predstavenie do štúdia. Hej. Tam som ináč iba raz bola na nejakom predstavení, neviem už ani aké to bolo. No tak to som veľmi zvedavá, lebo som sa pýtala na tú Piafku a tu si ona bola tiež štúdiová? Piafka to určite nebola. Už tam nemáme tú farbičku, vieš ju tam dať, prosím ťa, lebo ja to... Ja sa tam vždy tak zžijem s tou plechovkou. Nech sa ti páči. Ďakujem. A ja som sa zabudla a išla som, pozri kde. Mala som len toto jedno. Tak spravím celé kolečko. Toto zadné. Tak potom, ak chceš, môžeš aj ty. Nie. Alebo bude práve presne, že v tom bude rozdiel. Dobre. Mne sa na tom iné veci podaria spraviť nechtiac. Určite. Už to máš hotové? Ja len tak pozerám na tvoje. Že? Že dobre. Sranda, že koľko vrstiev tam je a stále presvítá. Aj som na to pozerala presne. A ja som si ten hel nechala ešte hore aj.
Nechťac teda. Dáme na to tmavšiu farbu. No ten vrch som chcela nechať biely. Tak už potom neviem. Nasnežíme. Dobrá. Perím baba. Baba. Nasnežíme, nie? Budeme s Jakubom skákať. Kde nájdeme Jakuba, neviem. Ja ti ho zahrám. Hej, výborne. Ty teraz ma napadol dobrý nápad. Áno. A to není takto teraz, to potom si poviem, len mi to pripomeň. No to, že ja si spomeniem. Čo si nezapíšem? To neviem. To sa nestane. No, snažila som sa. Pusinku som spravila hornú. Aj čiaru. Máš pedy? Takú. Výborne. Super. Možno, že aj. Vidíš, takže máme 2 pusinky. Čiže ja budem vrchná. Prišlo na to. Prišlo na to. No alebo tie vyťahla ústa, to. Počúvaj, cuky, došlo nám cerečko. Už? Už. Veľa kecáš. Takže štetic do vody. Áno. Vieš čo, urobme tak, zase? Presne, že ty fúkni a ja idem vymeniť CDčko. A stopneme vás. A stopneme vás. Tak dofúkané. A ideme si namiešať troška svetlo-modrej farby na okna. Táto je veľmi výrazná, tak chceme takú jemnejšiu. Troška z bielu. Ďakujem. Fakt sa snažím ti. Áno, veď vidím. Ježe popelka. A popolušku máš rada? To asi všetci, že? Aspoň babi určite. Máme rady všetky. Aj keď tieto decka teraz už vôbec nevedia. Deti nie. To naozaj, že málo ich je takých, ktoré majú rady. Takže si rodičia fičia podľa mňa na tom, vieš, každé Vianoce. Ja si tiež fičím a naše deti... Nechytilo sa to? Teda ani netier, ani môj syn. Vôbec nie. Nechcem tam veľa tej modrej dať dovnútra do tejto. Ale tejto zase nechcem veľa sem. Môže tam tá modrá kurník. Nevadí. Lebo presne takto sa to nerobí, že štecom rovno. A možno asi keď chceš jemnejšie spraviť, tak sa dáva biela a do tej si dávaš po troške. Hej. Že si to naopak teraz spravila. Lebo som myslela, že je tam veľmi málo, vieš, v tom onom, ale ona je riadne silná, že aj tak. Že bol ten postup. Ešte trošku. Dačím iným si to tam, nech si to tam celé nezačí. Už je tak neskoro. OK. A keby si ďalšie zašpinila? No veď preto to som nechcela, ale môžeš, prosím. Tak asi to bude predsa len lepšie. Dobre. Si teda kydla. Tak kydni je kydni. Tak čo spravíme? Ešte niečo bledomodré. To ja môžem byť bledomodrá. Už sa ti nepáčila fialová? Okuliare. Nie. To neumiem? Neumiem? Uškrabať by si musela, to by bola škoda, no. Tak ešte, že som sa nedotkla, že srandúca, hej? No, to by bolo do popuku normálne lebo potom. Ja zvyknem byť taká veľmi frišká srandúca. Dobre, si myslím, že fajn. Okay. Chceš tento? Kľudne to zamaľuj teraz. Asi mi to nevyšlo, ale... To nevadí, kľudne zavri tú bielu. A chceš tento štetec? Ten strč kľudne do vody. A počkaj, ešte oškrapkám troška tú bielu.
ešte zamieša. Či už sa nám tam ani nevojde asi, čo? Toto mám umyť, alebo utriť, alebo čo? Už zostane červený teraz? Na furt? Ešte pôjdem to asi normálne poumývať, aby sme mali pekné čisté. Asi hej. Daj kľudne celý pohárik. Tak. A môžeš stopnúť. Či ideš zabávať? To je také postrihané. Nevadí. Počkaj, mám ešte veľkú ruku. Ja nemám nakreslené. Máš to troška vyššie, hej, ako toto. Čiže takto. Čiže teraz nechám takto, teba nech vidia. A ja si budem túto kresliť. A kryje to? Čo ti viem? Tak jemne. Ten grafít je taký mastný. Teraz som mala pocit, že kreslím vlak. Keď som teraz kreslila tie okná. Teraz ani nedýchame. Nie, lebo ja napríklad... Čo si chcela povedať? Vadí, že to proste nie je také dokonale pekné, ako by to malo byť. Vieš čo, ona netráp sa s tým, ona nechaj zaschnúť jednu vrstvu a potom dáme ďalšiu. Sa ďalšou vrstvu akože napráva? Lebo teraz ti prekrýva ešte aj tá, aj ešte nejaká hustá, nejakú máš hustú. Vieš čo, zober si iný štetec asi, lebo tým, že tam bolo veľa oného, veľa farby, tak máš to také haluškové, či ako by sa... No. Toto presne, no. Z tohto sa budú decká tešiť, podľa mňa, aj chalani. Z tohto nášho tvorenia. Máš aj chalanov? Do táborov chodievajú. Ale tuto mám jednu pani, Ľudská sa volá, a ona má 2 synov, tak s ňou zvyknú pozerávať, vieš, tieto časti. Janko a Tónko sa volajú. Ahojte, chlapci. Čiže môj autobus už odchádza z jednej strany teda. Aj tvoj už. Aj tvoj. Ukáž. Počkaj sekundu. Snažím sa urobiť dokonca čiarku. Môžeš aj toto, ak chceš použiť. Ale už mi nedávaj nič, prosím. No, je to lepšie, ako to bolo predtým. Že tam nie sú tie hrče, vieš? To bolo len tým, že je tam veľa farby v tom šteci. Počkaj, tak toho omočím, aby nezaschol. Prvý nátier, hej? Povedal, že to potom bude lepšie, dúfam. Bude určite. Ja
tomu neverím, ale Prečo? neviem. Ono uvidíš, keď sa tam dajú oné kolesa a všetko, tak sa to stratí, že to tam sa ti to nepáčilo, keď si maľovala okna. Dobre, už sa nesťažujem, lebo... Nie, lebo to tak býva, lebo čo robíš, tak na to zameriavaš celú tú svoju pozornosť. Ale potom... jaká je múdra odrazu? Odrazu? No prepáč, no furt. Toto som chcela počuť. Furt tu mudruje, ako keby bola z veľkej knihy. Uh-huh. A teraz ktoré mám kresliť? Tie vrchné či spodné? Lebo opravovala mi to, ja teraz neviem, ktoré sú tie spodné boli dobré, áno. Lebo sedia? Áno. Spodné. Spodné podľa mňa. OK. Keď povieš na mňa. Už to vidím, ako tam bude pod tým, čo vyrobím menovka ako v škole. Dana. No, a už som potom sa aj hambila ukázať, že to som ja kreslila. Určite. Ver tomu. A ľudsku máš rada? Ľudsku? Ľudsku veľmi. Že... A splnila si domácu úlohu? Mimo záznam teraz? Mala domácu úlohu. Oni nevedia, to bolo medzi nami. Veď áno, ale čudujem sa v priamom prenose teraz. Doslova. Prepáč. Niečo pre divadlo. Môžem dostať nejakú... Indiciu? Pre divadlo? Aha, nie, nesplnila som si, pretože nakoniec to bolo také, že prišla a spravila, čo mala a veľmi rýchlo utekala preč. Takže vlastne... Si sa tešila? Som sa aj tešila, áno, že budem si mať na čo vyhovoriť. A truhličku si videla? Áno, krásne. Už je plná? Tu som nehrkala, priznávam. Šuchotalo tam dačo. Tak je dobré. Tak taká peťka tam aspoň bude. Lebo som dala normálne aj číslo účtu, aj všetko do príspevku, keď som jej dávala. Hej. Takže verím, že sa nájde veľa dobrých ľudí. Už máme 20 lístkov predaných. Iba 20? Dnes, tento deň, ako točíme. To málo, nie? Minulý rok to bolo ako? Minulý rok to bolo také, že kto príde. Aha. Rok sa nepredávali ešte. Aha, dopredu. Takže ono to nie je až také zlé, ako to na prvé počutie bolo, že 20 lístkov, nie? Ja verím tomu, že nie, lebo ešte len teraz vlastne začína december. Takže doteraz ľudia si kupovali lístky na premiéru, ktorú sme mali. Tak vlastne beriem to tak, že ešte len teraz sa to začne rozbehne. Že už si začnú všímať ďalší mesiac. Fú, teraz čelné sklo, to je problém. Tým, že je to rôzna ona hĺbka. Ale už to získava tento, že? Dúfam, že hej. Lebo by ma to mrzelo, že to väčšie, hej, robím okienko.
Teraz som pozrela, že či nás vidno. Lebo tým, že ani nerozprávame, tak ani nevnímame, že kde sme. No. Sme plne sústredené, to vidno aspoň. A ja vám za chvíľku ukážem toho môjho fešáka. Čiže takto. Celné sklo. Ocné. Ocné. Ak by si... Prepáčte. Som chcela akurát, že ak by si potrebovala takýto tenký. To ako keby som zmrzlinu zjedla teraz ten Iced tea. Presne, presne, ináč aj tak chutí. Taký ten citrónový, oný. Dobre, zasušíme a uvidíme. Stopni. Tak, môžeme. Nemôžeme. Dobre, teraz si prilepíme. Už sme si teda domaľovali, vysušili a ideme si prilepiť teda kolieska. A potom ešte spravíme to, pretože tuto, čo som kreslila tou ceruskou, tak nám to stále pretrča, aj keď sme to natreli už teda druhýkrát. Lebo je masná, si vravala tá ceruska? Áno, lebo je to grafit a ten je masný, presne. Tak spravíme to, že dáme vlastne na strechu sneh a urobíme tak, že dáme po troške snehu aj na tie okná, hej, aby sme zamaskovali tú cerusku, aby to stiahlo tú pozornosť inde. Dobre, tak poďme lepiť. Pištolku máme. Pištolka sa nám štartuje. A kolieska dáme tu na podokienka? Môžeme. Tak nejako, no. Mám. Kolieska ušli. Tak to nejako. Mám ti to držať? Vieš to lepiť? Alebo... Môžeme tak. Hej, tak. Tak to dobre. To... Len rozmýšľam, že keď ich dáme takto, či nám to dočiahne dole, vieš? Akože aby to stálo na tom. Hej, počkaj. Takto. Ale áno, akurát. Dobre. A chceš si to nakresliť, či? Nie. Vieš, už si pamätáš až to v oku. Uvidíme. Ich nemachrujem, vieš? Nenašla som žiadne čierne, takže budeme mať takéto pekné biele kolieska. Od snehu sú celé biele. Presne. Zabielené, zasnehované. Zasnežené. Keď už si. Pozdravujem aj ja, pani slovenčinárky. Takto. Dobre. Som tam až príliš toho lepidla dala. Počkaj, teraz musím dať tu druhé koleso presne takto, ako je toto kurník. Kde ti to mám? Dobre. Nie, dobre je to. Takto. Dobre, jedna strana. Hezké. Už sa nám to podobá. A toto ti nechám teraz takto, aby si vedela, kde to máš dať. Dobre, len aby som ja na druhú stranu nenalepila. Dobre. Takže kde asi? Do akej výšky? Skúsime. No toto je jaká zmixovaná pesnička, Rolničiek. Čisté šialenstvo. To sú tí oni, čo to boli jedna mašinka, vieš? V tej dobe, no, presne tak prerobili. A to som dala pekne rovno. No. A tu asi? Áno. Výborne, tak dotlačíme. Dobre. Brem, výborne. Aj z toho tu. Prečo, keď predtým som to skúšala? Nevadí, bude aj tak na konáre. Tiež si myslím, že to bude podložené ešte niečím iným. Berem, hej. Máme autobusík. Dobre, poďme na tvojho túleňa. Máme správny túleňa.
Bože, bože. Tak nižšie. Tak to asi. Asi hej. Dobre. Ono ide asi o to, že ty si to chcela dávať na kraj tej červenej. A, No aj tuto vyzerá, no neviem a tým, že to chceš dať odhadnúť. na kraj červenej, máme ju vysoko. Spravili sme ju vysoko. Ukáž, lebo mi schne. Čo ti schne? Lepítko. Dobre, však veď ja viem. To bol vtip. Tak poviem, nie? Sa ti niečo nepáči? Mne sa všetko páči. Ja som tu jak na terapii. Áno, áno, veď všetko tvorenie je terapia. Ja viem, ale ja to tu mám tak akože... Tak to asi môže byť. Čo povieš? Ja by som ti mala za to platiť. Že si sem prídem oddychnúť. No aj tak máme Hej, tuleňa 2. Hej, lebo je to na tej červenej, kde... No snažila som sa to dať nižšie pod tú červenú, vieš? Aj tak to asi zrejme ešte bolo Nevadí, treba nevadí. nižšie. Nevadí, Ako ono to vyzerá bude to? stať. Je to Tie krásne, kolíčka, všetko to vidno áno. presne takto, Je ako to má pekný. byť, akurát, že... Je tuleň. Ešte by sme mohli spraviť, že ju tuto ohneme, ale to Tí neurobíme. šikovnejší, čo majú doma flexu, to môžu... Vypni prosím ťa pištoľku. Ježe, ja sa mám vypnúť. Nie, ty sa zapni. Dobre. A ešte ťa poprosím, tam je sneh v tej malej. Vonka nám prší, takže nič. Tá malička dozička. Dozička. Tak. Presne tá. A aj tú špachtličku, čo je predtým. Výborne. Ďakujem ti veľmi pekne. Bo ona Dobrá povie tá vína. malička, ale neviem, teraz myslela si mňa. A to dozič vočvočku. Dobre, idem najprv nad tie okná. Špachtľuje. Joj, to takto, akože hora snehu tam je. Áno, normálne napadané, vieš, na tej okenici. To je gomietku teraz tam dáva. Áno, Presne presne. špachtľou. Keby tam chcela zostať teraz, presne. Áno, Ja na ti to mojom chytím prste. a ty si to... Dobre, Môžeš aj robiť výborne, dvomi. áno. Ďakujem. Aspoň na niečo som dobrá. Som No, taká aspoň. nosná postava tu teraz. Áno. Dones, podrž, podaj. Toto robia nosné postavy. Si robím srandu z toho vždycky, vieš, divadlo, že v tejto hre som nosná postava, lebo nosná postava je tá, ktorá ako nesie za celým dejom a je vlastne dôležitá, hej, lebo nesie ten príbeh alebo nesie proste myšlienku. Dobre, môžeš byť z druhej A keď strany. si robíme z toho srandu, tak to vždy tak býva, že keď niekto má niečo, že prinesie tácku s pitím, čo som tiež mávala takéto postavy, samozrejme to je bezda. Aj dneska sa to stane, že prosto má človek voľno v zmysle tom, že nemá veľkú postavu, lebo robil niečo väčšie, tak má menšie, tak prinesiete líst alebo niečo, tak si robíme srandu, že je nosná postava. Teraz bola pomaľovaná, teraz bude omietkovaná celá. Áno. Ale nevadí. Ja som od malička vedela, mamka, keď prišla pre mňa do škôlky, že čo sme jedli, tak to mi teraz zostalo, že čo ste robili? Maľovali, omietkovali. A tvoje baby vedia, že si odjak živa chcela alebo nechcela takéto niečo robiť? Už si im o tom rozprávala? Ani neviem. A ty si chcela? Nechcela. Teda, nie, že nechcela, ale za našich mladých čias nebola takáto... Počkaj, ešte mi to otoč takto, prosím ťa. Šuchnem tento vrch trošku. Že nie len na okenice. Neboli takéto príležitosti, ako sú teraz, čo sme mali farbičky. Rada som napríklad omaľovánkovala. To som veľmi rada robila. To keď sme chodili, lebo my sme v lete chodievali k starej mame na východ do Smolníka. A vždy som sa tešila, kedy bude pršať, lebo vtedy som si maľovala, vieš? Tak som tam Ja, že vonku z blata si niečo vyrábala. progresky. Nie. Ale to som mala tiež rada ináč šľapkanie a máchanie v bahne, v piesku.
No, takto. A už to nechať len zaschnúť. No a keď sa teraz ten tu len prevráti na bok. Teraz sa nesmie prevrátiť, tak ho tak nejako, prosím ťa. Podopri. Ideme na tuleňa 1. Tak to bola 2, hej? No to bol ten tvoj a ten sme brali ako druhý. 2. Aj na kolesa sme mohli dať, nie? Či tam nepadal sneh? Či tie zahrnuli? Ohriali sa, ako idú, točia sa. A to inak zapichneš to aj tak medzi tie kriaky, tak Hej. to opadá potom už krábe sa to dolu, si myslím ja osobne, ale ty vieš. Múdro hovoríš. Múdro. Občas sa mi zadarí, keď ma nechajú dopovedať vetu. Tým si nie na mňa naražala, že nie? Ale nie. Ona si tu mohla pospevovať celý čas, ale ja keď som začala, tak už bolo, chceme mať sledovanosť. A tak je to aj s rečami tu. Samozrejme vtipkujem. Tí, ktorí nemajú celkom dobrú náladu dneska, tak aby si nemysleli, že naozaj tak je. Nie. Áno, že je tu týraná. Že je ti tu ubližované, hej? Nie. Žiadnym zvieratkám a ľuďom sa tu neubližuje. V tomto projekte nie. Sa živým bytostiam neubližovalo. Presne. Takto. Ináč už nám druhé CD-čko dohralo. Všimla si? Ja teraz, či máš krátke CD-čka. A nie, alebo to tak robíme, prpleme, presne. Že to ani nedopozerajú. Len si to zapnú na začiatku, že čo zase idú robiť. A pretočia nakoniec, že čo spravili. Ale to prídu oveľa, podľa mňa. Lebo ty naše vtipy. Nechcela som to povedať. O ten spev a nie nás, samozrejme. Nechcela som to povedať. Karla Gotta, Haberu a všetkých tých protagonistov, ktorých sme dneska mali. Ľudská Bíla. Ľudský Bílej, áno. Ale veľa sa o nás dozvedia. O tebe, o mne. Čiže bude im ľúto, keby to nevideli. Vieš? Nie len akože vtipy naše. Skvelé. Dotrápna trošku. No nevadí. Tu len číslo 2. Tak, dobre. Tých tiež treba vyfúkať, aby skôr zaschli? Alebo tých treba radšej nechať prirodzene? No, môžeme aj vyfúchať, lebo je to klasika akrylová pasta. Čiže tiež môže zaschnúť tak. Tak vážený, toto je konečný stav toho všetkého. Krásny. Myslím si, že áno. Pôvodne chceli sme mať na tom aj na vrchu, že stromček, že vezie si to stromček domov, ale rozhodli sme sa, že nie, že stromky budú okolo. Že toto presne, bude míňať strom. Áno, tak sme ho zasnežili hore. Tak, to je dnešný vydarený pokus. Veríme, že zopakujete aj vy. Majte sa. Ahojte.